eu sunt Odesan. Radin prea să fiu cearneța epica. Ce e tu, Sama? Cine poate să-mi lou? Aia e Radin, Vitoriolo. Vitoriolo, Vituita. Cioia e Radin, dole povrem va. Gospodziak tu gola, ďakujeme krásne. Ešte nás čaká jedna pesnička, ale zase si musíme vymeniť aj ligonky. Ale to hádam vydržíte. A táto pesnička bude vlastne obľúbená, alebo je obľúbená nášho Starkého, takže Starky na parket. Starky, hýbaj na parket. Chod to tu rozpumpovať. Prečo sedíš? Ľudia sú tu takýto akční, ani ty nemôžeš byť iný, hej? Takže pekne na parket. Starka, aj ty si tu, tak vybehni. Všetci sa schovávajú. Ale patrí to, alebo aj je to naša najobľúbenejšia pesnička. Tak, tak, tak. No ja ich mám veľa obľúbených, ale určite je taká dynamická, tiež taká do tanca. Tak veríme, že všetci budú tancovať. To sa chce riadne vyšaliť dneska, tak na parket. Áno, máte priestor. Tak Alpenka hrá aj tentokrát.